Manžela byl to všechno vidí. Ďakujeme za takmer nádherné privítanie. Prečo hovorím takmer? No pretože u vás sme ešte nikdy v živote nehrali. A keď hráme niekde prvýkrát, tak sme neskromne očakávali, že to privítanie bude o niečo intenzívnejšie. Čo? Na úvod máte ako publikum rezervy. Máme na to hočku. V každom prípade nám dovolte prehlásiť, konečne je nám s čou byť aj vašou súčasťou. Pekný podvečer, želá kapela No Name. Povedz mi láska, povedz mi len, prečo zo všetkých dní si pamätám len jeden deň, čo nebol dokonaný. Stále sa vnímaš, keď sme sa spoznali, udeli časy na nohy. Tak jak chcem som a stále niečo sem som a s ňou už nie sú zložité odvtedy viesť môžem vrácať byť s tebou je počítam s tým život je počet strát a ty každou sní romány pesní snáď kto ti toto šiel čo sa môže stať vaše ruky odtedy žijem tak jak chcel som a stále svoj čo snad som a svety už nie sú zložité odtedy viem s tým môžem vrácať povedz mi láska povedz mi len čo zo všetkým si pamätám len čo nebol dokonaný stal sa iba keď sme sa spoznali. Krásny večer želá kapela No Name. Dámy a páni, kto nohy má a môže na nohy. Chcel by som nájsť takého človeka, čo jak ta v béžovém se obléká. A na prvý pohľad by vedel, či som stál, či sedel. Skúsite to s nami, tak schválne. A všetko vrávie z mosta do prosta. A vy, tak ako v našom meste. Fakt, hlavy by sme mali čisté, a duše cítili to isté. Ruky, ruky, predstav si, kúpite krajinu.
tam nie sú príky a cítim výrazom sú príky. Zdravím aj tam vzadu, túžim ti vraviť z mosta do prosta, tak ako v našom meste starosta. Ďakujeme krásne. Ďakujeme. Ten náš potlesk hovorí presne to, čo nám povedal náš kolega, kamarát Peter Janda. Igore, vstupujete do životní sféry. Když vám budou tleskať, už je za to, že přijdete. Ďakujeme krásne. Akí boli včera Olympici? Boli ste? Že boli legendy. Zajtra Rišo Miller, chlapci, my sme normálne medzi dvoma legendami. Zajtra Miller, včera Olympik. A to keď poviem nášmu otcovi, otec povie synu, už aj vy ste legendy. Hovorím, kliďo, piďo, tati, máme čas. Dobre, chceme vidieť, pre koho hráme. Je tu niekto, čo ja viem, Znojmo? Nazdár. Je tu niekto Třebíč? Je tu niekto Březina? My dve. Dobre, tam spíme dneska, aby som vedel. Moravské Budějovice? Je tu niekto také, že z Prahy? Miláčik, ale neboj sa, však aj Praha je mesto, my to rešpektujeme. Taká krásna Pražáčka, na čo žiješ tam, keď tu hrajú No Name, chápeš, Miláčik? Dobre, je tu niekto zo Slovenska? Je tu niekto, počkaj, dáme to takto, že Slovensko, čokoľvek, Slováci, ruky hore? Dobre, žiadna zmena. Moraváci, ruky hore? Česi, ruky hore? Česi, sa bojíte na tej Morave, však tí Moraváci sú fajn. A Prahu máme vyřešenú. Hráme pre všetkých od Michaloviec až po až. Na vaše ruce! To je ono, poprosím ruky aj tam vzadu. Všetko vidím. Takže pravdobným, kto nespieva, nežije. Poďme. Haló, priateľ môj, vraj už sedíš vo vlaku. Jo, je tu za tebou a vy, stovky kilákov. Naši uši chystajú obľúbené koláče. Tu vašich postihov znám, ešte stotáče. Teším sa na teba, môžeme debatovať do rána. Nad ránem im tak spívať, nezávazne na mňa. No, priateľských slov jedu. A Zolišaj! A verím v sílu telepatie. Ja sa žije, to sú ženské, ste kladle a veríš, jak na brána. A verím v sílu telepatie. A vím, že počúvaš moju spoveď. Zároveň tvoj bránu, lebo rozbije, kto nespieva, nežije. Raz príde čas, keď bude na nové. Ja viem, že sa dočkám a ty povieš áno. Spravím tak časom, hodím si tvoj. Ak nesmeš nie, ja prídem sa s ránu. Tak povedz, prosíš spolu, bude alebo áno. Konečne to vypadá ako koncert, vážený, gratulujem. Otázka štandardná, sú tu nejakí chlapí?
všetko jedno a verím silou. A vím, že počúvaš moju spoveď, tak v tvojom ránu lechu rozbije. Viacej niž len tvoj odpoveď. Raz príde čas, kedy budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa počká, ty povieš áno. Spravím ťa šťastnou, to ti už ľúbiť. A keď zvečer, ja prídem zo zrám, tak odpovedz, prosím, prosím ma. Raz príde čas, kedy budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa počká, ty povieš áno. Spravím ťa šťastnou, to ti už ľúbiť. A keď zvečer, ja prídem zo zrám, tak odpovedz, prosím ma. Dáme páni, priamo v kapele Noviny, ktože budeme dať Holy Shine! Váš potles patrí zvodu! Raz príde čas, keď budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa dočká a ty povieš áno. Spravím ťa šťastnou, to ti už ľúbiť. A keď zvečer, ja prídem zo zrám, tak odpovedz, prosím, prosím ma. Raz príde čas, ja viem, že sa dočká a ty povieš áno. Spravím ťa šťastnou, to ti už ľúbiť. A dnes večer, ja prídem zo zrám, tak odpovedz, prosím, spolu. Tak inak povieme, takto. Na každom mieste, kde sme hrali prvýkrát, robíme niečo výnimočné. Ste ochotní urobiť s nami? Povedzte áno a ja vám poviem, čo to je. Tu vidím, že je nejaký pár. Páni, chcete niečo povedať? Máte tu možnosť, hovorte. Áno, tak, teším sa na to. Tento pán, nosíme ho furt so sebou, od Michalovec až po až. Má v nákladoch preplatenú iba cestu, ale lupený si platí sám, čo je krásne. Dobre, vaše meno? Vašek? Pardon, to je druhé jedno, Vašek stačí, to je v pohode. A tá krásna holka, čo vám drží garde, je vaša polovička? Čo to je? Je kolegyňa, vaša žena. Krásne. No dobre, tak nahrali ste mi na smeč, Vašku, ideme robiť to, čo sme teda ešte nikdy neurobili, iba v Ostravi, ale v Košici. Pozor, a to je, či ľudia sú ochotní vytvoriť pár a dať si ploužák napriek tomu, že sme na verejnom mieste. Ste to ochotní robiť? Tak ruky hore, pári, poprosím. Vašek, jasné, Vašek, vy to máte povinne. To je také krásne, ak tu každý drží nejakú bundu alebo čo, len aby nemusel tancovať. Pane, dajte mi tú bundu, ja ju postrážim hodinku. No ideme tam, dajte mi tú bundu, jasné. Podržíte si ju? Jo, ale len ploužák, aspoň na Slovensku není tohleto. Jo, ani čekali ne. No tak chcem vidieť. Prosím, vytvorte páry, volá sa to život. Hrávam kapela Noviny. Dúfal som, že som iný, že nikdy nezláka ma vôňa inej ženy. Už sa to páruje, to je krása. Moravských Buďovic. Život je pridlý na jednu lásku. Lásku som milou a chýba. Tak prosím, povedz na otca lásku. Či mi odpustíš a či mám ísť. Vašku, nechýba, jenom tancovať. Pravela si, že si iná, že nikdy nezláka ťa šarminého žára, že nikdy neodpustíš náš božný stôl. Že nikdy nezláka ma vôňa inej ženy. Bože, aký naivný som bol, spieva spevacký súbor Budilničák. Poď. Život je pridlhý No nie ste bohovskí. Čo? Vaše ruce!
Budějovice. Strom, prosím. Pýtal som sa listov stromov, ako dlho rastú. Vraj tak dlho, ako ľudia, ty tam a ja zastú. Dúfam, že ťa nevyplašia moje metafory. Myslím, že nikto iný s tebou takto nehovoril. Snažím sa len, aby ďalší náš deň nebol o tom istom. A to je dôvod, prečo ľudí prirovnáva k listom. Domnievam sa, že v prekvapeniach spočíva istá sila. Bol by som rád, keby si ma aspoň raz prekvapila. Skúsi s nami za každým dom urobiť pár prekvapení. Veď je to ľahké, my sme parfé a ja od toho lení. Veď je to ľahké, my sme parfé a ja od toho lení. Za každým dom, veď každý je si každý je. Ja dúfam, že to bude náš tým. Dáme pani sol na náš román. Všetko najlepšie. Takže pravdou nevie, kto nespieva, nechce vás počuť. Čím to je, že rieka do mora sa vlieva a ten, čo nevie spievať, nevadí. Čím to je, že mladí netúžia byť múdri a že ukryté sú múdri. Trúfate si sami povedať, možno zlodej a možno nikdy spí sa, čo raz a navždy. Prečo sú veci tak, jak sú? Život má kurz zápasu a človek ním len trčí. Čím to je, že mesiac so slnkom sa strieda, na zemi plavy a bieda. Nemusím všetko, stačí niečo iná. Každý zoznam. Ideme do finále, ideme tam s tou pomer. Čím to je a prečo? Čím to je, že neúspeš byť slovenský. Čo úspešne sú. Čím to je, že sa počká, až keď sa vidí svoje oči. Možno stojí, možno my. Spí sa, čo raz a raz vysvetlí. Život má chuť zápasu, vaše ruce sú nad ním len. Díky Budějovice. Díky Budějovicích, potlesk. Ľuďom, chlapcom, osvetľovačom, zvukárom, SBS-kam, každý, kto sa na tom podujal a za kapelu No Name, aké môže byť krajšie poďakovanie, ak nie piesňou. Takže za nás, Moravské Budějovice, díky za pozvanie a ďakujem, že si ľudí. A sa vždy ťažko budí, dáme páni, basová gitara, No Name, Baliaka.
potles patrí palivu. Sa mi sníva, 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 že sa na teba dívam, dívam, no. Že s tebou spívam, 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 že v tebe bývam. Som koľkokrát za posledné srčí kúpel karty. Ty radšej vezmeš mi aj posledné cigary. Ďakujem ti, že sme spolu žili. Ja vás to naučím, není problém. Už nepoznávam seba. Bolo mi to treba. Ja cítim, zostal som to. Na nohy, to, čo som s tebou skúsil, s nikým už nemusím. Čo som s tebou musel, s nikým už neskúsim. Zavera si mi dvere, za nimi žila si. Ak túžiš po nevere, tak to nenosím. Teraz keď ležím a slovo bez tebou mám zla, neskoro došlo, že vôbec nestáva to zla. Ďakujem ti, že sme spolu žili. Jojo, uznávam ste zbyt. Ježiši Kriste, to čo vás tu držia? Zavretých či čo? Dobre, a taký, čo nás vidia druhý, tretí, štvrtý, piatý krát, haló! Bereme nováčikov medzi seba? Zadarmo? Ja by som nejakú flašičku vinička prijal z tohoto kraja. Dobre, nech ten život trvá a ty si moja... Život krátky, že končí tam tanec. Že sa sebe kloníme a naposledy si zamávajú dlane. Ja nechcem, aby tvoje srdce stíchlo, aj tak sa stane, že sa má stať, veď život plinie rýchlo. Ja nepresvedčím nikto, že keď človek umrie, tak dostanú len fotky. Človek potrebuje nádej, aspoň niečo, aspoň 3 bodky. Ja nechcem, aby tvoje srdce stíchlo, aj tak sa stane, že sa má stať, veď život plinie rýchlo. Ste tu ešte? Ten život trvá, a pravda, nedá s Bohom trvá, veď ty si moja prvá. Čo dá si mi svetlo, ako rána snídaní. Vaše ruce! Tak nech ten život trvá, a moja dá, nedá s Bohom tvoj dar, veď ty si moja prvá. Sú veci, čo sú krásne, a tvoja sestra mi dá, to je zlé. To, čo mi cítávaš, to je málo, to nespíva, nežije. Upýtaj sa cesty, čo sa stalo, tak sa pýtam, preto mi srdce bije. Kvôli tebe dýcham, kvôli sestre žijem. A jedno, čomu verím, sú tvoje sestry, verím. A jedno, čo mám
slovenských Košíc zahrať s láskou sú klávesy a spev Zoli, basová gitara Dali, bicie nástroj a spev Ivan, solová gitara a spev Roman Meno, gitara tanečky Duša a moje meno je Niko. Ste tu ešte? Nechte toho. Vážení, nepreháňajte to s tým potleskom. Náš vzťah v Budějovice Novým začíname iba vytvárať, chápete? My sa fakt vidíme prvýkrát, moc se neznáme, nechte toho. Dobre. Inak otázka. Keby vy ste boli my a my vy, zahrali by ste nám ešte? To není kapelou. To je tým, že zajtra je nedele, vám sa nechce domov, čo? No dobre, takto. Poznáme tu málo ľudí, poznáme tu Milana Menšíka, manžel Žiakovi, už aj Vaška s jeho polovičkou. Ste zlatí, ďakujeme, že vás prišli toľko. Ďakujeme. Snáď iba malá prosba, ďakujeme. Dívate sa na kapelu, ktorá spolu hrá 29 rokov viac menej v jednom ťahu. Budúci rok máme 30 rokov v decembri v O2 Arene. Ak budete mať trošku času, budeme radi, keď hlas Moravských Budějovic zaznie aj v tej veľkej, tam, kde je Pražanda doma. Nech vám ten úsmev na tvári vydrží, ak sa dá, celú večnosť. Ďakujem za krásny večer. Takže aké je pravidlo v kapele No Name, vážený? Že kto nespieva, želám ti dobré ráno. Rád by som ale vedel, kde si, veď zaspávali sme spolu. A ja tu som, a ty tu nie si. Necítim ani tvoju vôňu, ktorou očarila si ma. Jediné, čo si pamätám, je neprestávajúca zima. Skúsite vy. Už viem, ako chutí večnosť, i chuť je trpká, chýba mi tvoj. Ja si počkám, kým príde rád na teba, vezmem ťa tam, kde milovanie nie je. Idete sami po mne. Chýbaš mi. Už viem, čo znamená byť závodom a aká je večnosť krásna. Dovtedy, kým sa stretneme, ti želám, zostaň šťastná. Tu nie je tvoj čas, neviem, či je ráno a či po obede, a v duši za mladou mi pokoj. Už mám na všetky otázky odpovede. Už viem, ako chutí večnosť, i chuť je trpká, nechýba mi tvoj sviet. Ja si počkám, kým príde rád na teba, vezmem ťa tam, kde milovanie je. Spívate vy. Dámy a páni, Zoli Šalaj, najslávnejší slovenský Maďar v Moravských Budějovicích. Verím, že môžem dodať, že Zoli je najlepší klávesák v našej kapele. Dovtedy, kým sa znova stretneme, ti želám. Za krásny večer v vašom meste ďakujem kapela No Name.
na ničom nezáleží. Neviem zaspať a dobre sa mi leží. A celé mesto zožierajú stresy. A mňa otázka Moravské Budějovice, kde si? Spolieham sa na to, že príde zmena, možno prídeš ty, ináč naličená. Milujem ten pocit, keď sa o zem pripená. Zmievoj a rozvoj na pená. A chcem vás počuť, vytera som v parku z jazera a líp, všetky biele vrchná. Vítaj ochrana nieča, že za to stojíš a že si pekná. Si to má zmysel, robím všetko inak. Ruka v ruke, jasná mysl, ja cítim, že si iná. Za krásny večer ďakujem a do skorého videnia s vami sa teší kapela. No. Jo, děkuji.